Takže čau ľudia, vítam v dnešnom novom videu, kde dneska tu máme nové video. Samozrejme, že Roblox Live Together, kde dneska máme novú schovku, takže ideme na to. Takže toto je prvá schovka, takže ideme na to. A som tu samozrejme s takýmto chábelom a tu môžete vidieť chat. Akurát píše, ahoj ľudia, vítajte ľudia. Vítajte ľudia, dneska tu máme, vítajte ľudia, dneska tu máme nové video schovky, takže ideme na to. Ja mu napíšem, odkiaľ ľudia. Dáme si challenge. A jakú, kámo, a jakú. Kto vyhrá? Schovku vyhrá 50 000 eur. A čo zvedavý, čo napíš? Idem do toho, takže poďme sa schovať, ľudia. Takže ľudia, v tomto dome bude schovka, takže poďme na to. A napíšem. Máš 10 sekúnd na schovanie. Máš 10 sekúnd na schovanie, takže ide na to. Takže počítam. Si to ty a schovaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1, ľudia. Takže ľudia, čo? Ideme na to, ľudia. Ako čo mu nehal najvyššie čas, ľudia. Takže ľudia, čo fakt vedavý, či ho nájdem. Ľudia, takže ideme počkať. Takže ideme na to. OK, ľudia, som fakt zvedavý, kde bude ľudia, takže ideme na to, ľudia. A ja si poviem, myslím, že bude niekde tuto, jakal som, OK, ľudia, tuto nebude nikde. Ďakujem našom. Ani ďakujem našom, není ľudia. Ani tu nikde, tuto nikde není ľudia, poštovom treba, tuto niekde ne. A tuto niekde, ja to tu prehľadám úplne. Ne, není. OK, ľudia, poďme sa sem. Tiež nie. OK, ľudia, vyzerá to, že to je... Položnek tu niekde je. Kámo! Ale si padal sem na... Není to, ľudia. Tak to je druhé poschodie, ľudia. OK, ľudia, takže ja to tu preskúmam. Tento izba táto, nie je OK. A tuto niekto, nebude nikto. Tam fakt zvedaví ľudia. OK, nikto. A posledná izba, samozrejme ľudia, viem o takej schovke. Tajnej. Haha, povala. Čo? Tiež nikto není? What the fuck? Neviem. Ľudia, ešte to prečujem ven. Ľudia vidia to. Čo to tu je za ruku? Haha. Saka, máš ma. Teraz sa chovávam ja. Počítaj do 10. Počítaj do 10. Ideme na to. Takže ľudia, on počíta ľudia, takže ideme na to. Takže ľudia, ja si myslím, že to môžeme rovno odpočítať. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Schovaný. Idem. OK, ľudia. Ono chytá, ja som nemi schovaný, ľudia. OK, ľudia. Treba vľahnúť do týchto klabíc, ľudia. A ja si myslím, že ma nenájde. Tak jo, ľudia, ja idem hľadať. Ja si myslím, že by mohol byť treba v kúpeľne. Tuto dole, ľudia. Ja si to myslím, že by mohol byť treba v garáži. OK, ľudia, tu nikto není spálny. Jen sa treba pozrieť do izby. Alebo do pasilóny. Tu tiež nikto není. Alebo do aut, alebo do gáže, niekto tam není. Ale ideme rovno a poďme si to povala, OK. Treba by som také mohol moknúť na povalu. Tak, není tu niekto náhodou. Čakva ľudia, máš ma nie, čakva. Máš ma nie. Takže ľudia, ja si myslím, že táto šovka bola úplne férová, ľudia. OK, ľudia, ja si myslím, že toto je konec videa. Keď vám toto video páčilo, nebudete tak lajku, budete tak bobeček a čau. Ahoj, čau. Čau.